Celý svet je vo vytržení. Predseda parlamentu Andrej Danko získal minulý týždeň čestný doktorát Moskovského štátneho inštitútu medzinárodných vzťahov. Ruská univerzita mu ho udelila za rozvoj slovensko-ruských vzťahov, za spoluprácu a prínos na parlamentnej úrovni a za prínos pri posilňovaní mieru medzinárodnej spolupráce a priateľských vzťahov medzi národmi. Slovensko-ruské vzťahy ocenil aj Danko a pripomenul, že prispeli k možnosti organizovať počas tohto ročného leta podnikateľskú misiu do Ruskej federácie, na ktorej sa zúčastnilo vyše 30 slovenských podnikateľov. Urá. Ale kto by nechcel byť doktor, a ešte kto má je čestný? Tak ty aj, aj sveta, aj ale doktor. Všetko, ale ja ani tak nie. Prepáč, ale na čestný doktorát sa musí tiež odovzdať dizertačka. No, práve o to ide, že nemusíš ani školu mať a môžeš byť doktor. My sme mali takého inštalatéra, ktorý teda zrejme chcel byť doktor. Chodil pravidelne na futbal a vždy si dal vyhlásiť cez polčas: doktor Príbelský, dostavte sa k hlavnej bráne, čaká vás manželka. A on sa vtedy tak postavil, pozrel sa, či ho každý vidí, že on je ten doktor Príbelský. A že je ženatý. A ešte, že je ženatý. A raz sa mu stalo, že tam bol jeho kolega, tiež inštalatér, ktorý to začul a zakričal: je to doktor, ale tú dizertačnú prácu odpísal odo mňa.